deň. Ďakujem svojim predrečníkom a predpokladám, že mnohí z vás majú podobný dojem ako ja. Túto konferenciu sme organizovali s tým, aby sme pripravili odpovede novinárom a politikom na otázku, kde máme šetriť, keď už sme vyčerpali všetky možnosti úspor. Chceli sme, aby kolegovia z ostatných krajín ukázali, kde všade sa dá šetriť, ale ono to vyzerá skôr tak, že my síce organizujeme takýto typ konferencií, ale zrejme ministerstva financií si organizujú svoje, kde si vymieňajú návrhy na zvyšovanie daní a vzájomne to od seba kopírujú, ten vývoj je hodne podobný. V mojej prednáške by som sa chcel zamerať na to, popísať pár slovami, kde sa momentálne nachádzame, ako dramaticky sme šetrili, čo sa musí zmeniť, aby sme sa dostali k tým otvoreným dverám, ktoré vedú k vyrovnanému rozpočtu a k rozpočtu, ktorý je dlhodobo udržateľný. Hneď v úvode by som vám položil otázku, je všeobecne známy ten anglický termín austerity measures. Koľko z vás vedia, čo znamená slovo auster? Kto si to hľadal v slovníku, to slovo? Lebo myslím, že aj mnoho anglicky hovoriacích speakerov napríklad po Krugmenu zrejme nevedia, čo presne to znamená, lebo ten slovníkový význam hovorí prísny, strohý, prostý, spartianský. Ak sa pozrieme na výdavky Európskej únie do roku 2011, to znamená, že od roku 2007, keď začala kríza, kríza má 5 rokov, tak austerity measures znamená, že rast výdavkov pokračoval a zastavil sa až niekedy v roku 2011. Z môjho pohľadu používame nesprávne slovo austerity measures, ešte asi neprišli, respektíve ak prišli, tak iba vo vybraných krajinách, rozhodne nie na európskej úrovni. Mohli by ste namietať, že tento vývoj grafu je dôsledkom vysokého zadlženia v súvislosti s gréckymi a portugalskými problémami, tak sa teda pozrime, aký je ich podiel na celkovom dlhu Európskej únie. V roku 2011 to bolo 7%. Ak by sme k tomu pridali aj Španielsko a Taliansko, tak tretina Európskej únie je v týchto kritických krajinách, ale krok dlhu leží relatívne v vyspelých západných krajinách. Je to teda dôsledok nejakého predchádzajúceho vývoja, ktorý a ten vysoký dlh 80% sa nedá vysvetliť finančnou krízou, rozhodne nie. A ten dramatický rast výdavkov poukazuje na to, že ešte stále sme si nepriznali, že je tu nejaký veľký problém. Slovensko závisí od pohľadu na to, ako sa na to pozrieme. To je absolútna výška konsolidovaných výdavkov verejnej správy. A keď sa na to pozrieme od roku 2009, v roku 2011 bol dokonca mierny, veľmi malý pokles. Prognoza na rok 2012 hovorí o miernom raste. Tak človek by si povedal, že slovenská verejná správa minimálne sa pristupuje k výdavkom hospodárne, ale opakujem, je to pohľad z roku 2009. Keď sa pozrieme na vývoj, ktorý predchádzal tomuto obdobiu, tak tu práve vidíme, kde leží ten problém, ktorému čelíme, a to bol v podstate nekontrolovaný rast výdavkov od roku 2007 do roku 2009. Dostali sme sa akoby štruktúrálne na inú úroveň a nejaké kvázi úspory nás proste odtiaľ nemôžu dostať. Teraz, kde leží pes zakopaný? Čo sa teda zmenilo? Okrem toho, že štátny dlh Slovenska alebo maastrichtský dlh momentálne v podstate vznikol alebo vzrastol takmer o 100% za posledné 4 roky. Vidíme, v roku 2012 sa už počíta aj s dodatočným čerpaním zdrojov z FSF, čo významne prispieje k slovenskému dlhu. Tento graf zároveň ilustruje to teda, že všetky, teda kumulovaný dlh do roku 2006 predstavuje menej ako polovicu celkového dlhu. Ako sme sa dostali teda k problému vysokého deficitu a ako sme na to reagovali, ukazuje toto porovnanie. To sú skutočné čísla medzi rokom 2008 až 2011, keď HDP narastlo o 2 miliardy eur. Zatiaľ, čo daňovo-odvodové príjmy napriek rastu HDP, to reflektovalo len veľmi malé mier, zhruba 276 miliard eur. Lenže kompenzácie zamestnancov, a skúste mi povedať, čo ste dnes čítali v novinách o zmrazovaní výdavkov, porovnanie rokov 2008 a 2011 o 8%,
vyše 4,5 miliardy dávame na mzdy vo verejnej správe, ale hlavne dávky sociálneho zabezpečenia. 2 miliardy eur naraz v priebehu rokov 2008 až 2011. Sociálny systém slovenský nielenže nereagoval na krízu, ale to bolo práve naopak. A ak sa pozrieme na ten dramatický rast verejného dlhu, tak zase platený úrokov žiaden dramatický rast nenastal. Nám vzrastol dlh o 100%, ale reálne platené úroky vzrastli iba o tretinu. Môže za to relatívne aktuálne, môže za to ECB svojou úrokovou politikou a môže za to aj ministerstvo financií, ktoré šikovným spôsobom manažuje zostatky verejných inštitúcií. To sociálne zabezpečenie by som chcel ilustrovať na tomto grafe z ceny štátu. Rast výdavkov sociálnej poisťovne od roku 2008 koncu roku 2012 takmer 1,5 miliardy eur. 1,5 miliardy eur je suma, o ktorú sa majú zvýšiť dania a odvody budúci rok. My o 1,5 miliardy dávam viac na dôchodku bez toho, že by nastala nejaká dramatická zmena v tom, že zrazu by prišlo 100 000 dôchodcov viacej. Má to na svedomí štedrá valorizácia v roku 2009, posunutie valorizácie už na január a umožnenie alebo štedré predčasné dlhu. Takže nebola to iba sociálna poisťovňa, rast povedzme dávok nezamestnanosti. Je to vôbec štedrá politika slovenského štátu, keď rodičovský príspevok medzi rokmi 2009 a 2012 v podstate zrastol o takmer 50%, o 100 miliónov eur. A mohli by sme pokračovať príspevok k prídavku pri narodení prvého dieťaťa najprv, potom aj druhého, aj tretieho. Čiže i napriek kríze slovenská štedrá sociálna politika pokračovala v raste v tom kritickom období. Čiže, aby som to zosumarizoval, boli prijímané opatrenia, ale na druhú stranu v mnohých oblastiach pokračovalo nezodpovedné zvyšovanie výdavok, alebo zvyšovanie výdavkov a dávok, ktoré nezodpovedalo tej kritickej situácii na príjmovej strane. Pozrime sa teda na to, ako sme šetrili. Z očí v oči deficitu slovenskej vlády od roku 2009 prijímala množstvo konsolidačných balíčkov. Ešte skôr, ako sa dostanem jednotlivým rokom, by som chcel povedať, že je to takmer nadľudské úsilie dať dohromady to, čo skutočne bolo prijaté, odlišiť to od toho, čo sa iba prezentovalo, pretože vládne štatistiky nie sú formulované spôsobom, že by záverečný účet jednoznačne porovnával skutočné výdavky predchádzajúcich rokov v dostatočnej miere. Údaje, ktoré tu poskytujem, sú predovšetkým z programu Stability, ktoré ministerstvo financií pripravuje najmä pre Európsku komisiu. Nevravím, že obsahujú úplne všetko. Tak, z očí v oči deficitom v roku 2009. Deficit minus 5 miliard eur. Jediné opatrenie, viazanie výdavkov štátneho rozpočtu 300 miliónov eur. Toto bolo konsolidačné úsilie na výdavkovej strane v prvom roku. V roku 2010 som nič nenašiel. Keby niekto našiel nejaké prijaté opatrenia, tak prosím, pošlite to do Inesu, lebo volebný rok 2010 zrejme znamenal, že deficit neexistuje, aj keď dosiahol rekordnú hodnotu 5 miliard eur. Rok 2011 konečne nejaký zoznam opatrení je, a už je to číslo, ktoré aspoň z diaľky sa približuje k deficitu minus 3 miliardy eur, 958 miliónov eur. Pričom treba povedať, že to hospodárenie v roku 2011 bolo ešte ovplyvnené tým, že vláda priznala dlhy železníc a nemocníc, čo akoby umelo navýšilo výdavky a opticky zhoršilo hospodárenie vlády, aj keď to vzniklo niekedy v minulosti. Ale aj pohľad do týchto úspor ukazuje klasika, to, čo sme videli aj v iných krajinách, zníženie mzdových výdavkov ako najdôležitejšie opatrenie bez toho, že by sme sa zamysleli nad tým, komu platíme tie mzdy, my im ich akurát znižujeme. Po roku 2011 prišiel kvázi konsolidačný rozpočet v roku 2012, ktorý pôvodne mal opatrenia za 450 miliónov eur, kde invencia schvaľovačov alebo poslancov
parlamentu bola veľmi slabá a opakujú sa opäť mzdové výdavky, tovaria služby. Čiže nás nezaujíma, že ten a ten zamestnanec úradu práce v podstate kopíruje prácu, ktorý robí ten vedľa neho. Nám stačí to, že sme mu zobrali 10% a keď zásadnou otázkou, či sme mu ich vôbec zobrali tých 10%. Súčasná vláda hovorí, že ešte budeme musieť niečo dokonsolidovať aj na výdavkovej strane. Hovorí sa o týchto opatreniach, či k ním skutočne dôjde, tak to ešte len uvidíme. To číslo je naďalej veľmi vzdialené od toho reálneho problému, ktorému čelíme. A prognóza rozpočtu na rok 2013, tak ako vidíte, sme na hlboko klesajúcej krivke. 522 miliónov predstavených zase takmer ten jednoduchý, ja používam slovo primitívny prístup, viažeme mzdové výdavky, viažeme tovaria na služby, to znamená, že nereformujeme, nemáme lepšie opatrenia. Tie čísla kurzivou sú dopočítavané, pretože boli spomenuté vo východiskách rozpočtu, ale v rozpočte už nie sú presne definované. Či tým skutočne dojde, uvidíme. Suma sumárum, ak sa pozrieme na to konsolidačné úsilie na výdavkovej strane, tak hodnota, aby sme to vedeli zasadiť do tých čísel, 170 miliónov eur alebo 150 miliónov eur predstavuje 1% výdavku štátneho rozpočtu a menej ako alebo zhruba 0,5% celkových verejných výdavkov. Takže rozhodne to slovičko oster alebo tá prísny, spartianský až asketický neplatí pre slovenské konsolidačné úsilie. To šetrenie by sa pritom ináč dalo pomenovať alebo zaradiť do troch kategórií. Prvým je zmrazovanie a ja som veľmi rád, že Kajetana uvedla ten príklad s tou 120-tou, pretože to je presne tak, ako to na Slovensku funguje. Keď sa povie, že koľko vláda ušetrila zmrazením na mzdách, tak sa vychádza z toho, koľko by na mzdách vyplatila, keby všetky zvýšila o rast priemernej mzdy. A keď ich zmrazí, tak úspora je to potenciálne zvýšenie. Zvážte, či to považujete za úsporu a dám jeden zaujímavý príklad. Keď v roku 2009 vzrástla priemerná mzda na Slovensku, i napriek kríze a rastu nezamestnanosti. Priemerná mzda vzrástla preto, že prepustení boli ľudia s nízkymi mzdami. Čiže na základe tohto vývoja v ekonomike vláda vychádza z toho, že môže zvýšiť mzdy o rast priemernej mzdy, aj keď dochádza k rastu nezamestnanosti, a keď ich nezvýši, tak ušetrila. Odkladanie kapitálových výdavkov, alebo ten istý prístup. Šetrenie na kapitálových výdavkov znamená, že kapitálové výdavky sa nezvýšili o rast HDP. To je východisko vlády, že každý rok sa kapitálové výdavky zvýšujú HDP bez ohľadu na potrebu a efektivnosť tých výdavkov. Nehľadiac na to, že odkladanie rekonštrukcií zatekajúcich striek a podobne reálne nie je šetrením, je to len odkladanie toho výdavku na neskôr. Poslednou kategóriou úsporných opatrení na Slovensku sú účtovné operácie. Účtovné operácie znamenajú, že vláda zistila, že firmy, ktoré majú čerpať investičné stimuly, neplnia zmluvu, tak neminú toľko na investičné stimuly. To je šetrenie aktívne. Alebo iný príklad, keď potrebujeme financovať štátne zásoby ropy, tak vláda zistí, že štátny podnik Transpetrol nejaké zásoby ropy má, takže ich budeme považovať za štátne zásoby a teda sme ušetrili, nemuseli sme za ne zaplatiť. Čo je na jednej strane pravda, lebo mali by sme zbytočne dvakrát toľko, ale na druhej strane je to hľadanie spôsobu, ako bez toho, aby sme niekomu škrtli príjem, nejakej firme, nejakému občanovi, ako to tam upratať, bez toho, aby sme niekomu znížili mzdu vo verejnej správe. Celkový ten pohľad do obdobia pred rokom 2012 teda ukazuje, že chýbajú nám reformy. Čo sa teda musí zmeniť, aby tá konsolidácia viedla nejakým smerom? Bolo by dobre, keby vláda dotiahla vlastné návrhy. Uvádzam tu tri návrhy, ktoré sú z programu stability. To je to, čo posielame komisii, ale obávam sa, že nemáme ani výdavkové stropy, ktoré by limitovali budúce výdavky. Nereorganizovala sa štátna správa, nerušili sa žiadne organizácie. Bolo zrušené jediné ministerstvo, ale tak chaotickým spôsobom, že to bolo pravdepodobnejšie drahšie ako predtým.
Министерство по господарство днеска справуе фонди пре розвој социјални служби. Не екзистуе жена агентура пре справу штатно мајтко. Тото е приклад, тера кој се правим, че е програм стабилити, але да са, же Европска комисија, ми програм стабилити даме вјаце, ако кто поговори ми докаже слюбить, але слюби се слюбуват. Чиже, уж днес влада ма конкретни навани на столе, ако ви лечи господарање верејни справи, але не реши се то. Максимум моменталнего насадения се ведуе звишување дање од годов, причем екзистуе можност пустит се до реформи. А тих прилежитости пре реформи е множество. Предушетни су то давки и трансфери, которые смерују обивателство. Е то обровски балик. Указал сам, же почас кризове одобија взрастало 2 милиарди евро, тенто балик. А јо целкова сума са погибуе радово около нејаких 14 милиард евро. Конкретни наводи екзистују. Ине справе приправил нову анализу ако знижувати видавки во власти давки штатни социјални подпори, ктора vypočítava dopady a nastavenie, ak by táto dávka nebola poskytovaná ľuďom s naštandardnými príjmami, orezaním tejto dávky na úroveň, ktorá je porovnateľná s krajinami, kde prídavky na deti nie sú poskytované plošne, ako to je u nás. Tak ak by sme nastavili tie kritériá tak, ako podobne ako je to v týchto krajinách, tak by sa dalo ušetriť v podstate od budúceho roka 100 miliónov eur. Ak by sme riešili aj rodičovský príspevok, aj iné dávky, ktoré nie sú nejakým spôsobom testované, sú poskytované hocikomu. My sa teda nepýtame, či riaditeľia verejných inštitúcií majú taký príjem, že potrebujú dávku alebo nepotrebujú, poskytujeme ju každému. Len v štátnej podpore by sa teda dalo ušetriť 300 miliónov eur bez toho, aby populácia s priemernými a nižšími príjmami prišla o dávku. Ani v tomto prípade sa teda nejedná o austerity measure, pretože ona nie je spartianská, ona odstraňuje plytvanie. Ďalšou oblasťou okrem dávok a transferov je analýza pridanej hodnoty verejných služieb. Jeden malý príklad, pripravujeme na zverejne analýzu, ktorá hovorí o tom, že 7 tratí, ktoré obsluhuje železničná spoločnosť Slovensko, na tejto trati by bolo efektívnejšie voziť ľudí taxikmi. Lacnejšie, ako sú súčasné náklady. Takáto reforma pridanej hodnoty by mala ísť naprieč celou verejnou správou, nielen štátnymi podnikmi. Aby bolo možné dosiahnuť to, že sa zníži počet úloh, ktoré vláda vykonáva. Pretože my nepotrebujeme znížiť mzdu úradníka, my potrebujeme úradníkov, ktorí robia to, čo nepotrebujeme, aby to nerobili. Nepotrebujeme, aby mu klesla mzda zo 600 eur na 630. Zo 630 na 600. Potrebujeme, aby nevykonával tú činnosť, pretože zrušenie pracovného miesta znamená aj úsporu budovy, energetiky, všetkých súvisiacich nákladov. Záver, ako sa dostať, ako eliminovať deficity, respektíve, ako sa dostať vyrovnaného rozpočtu a prečo sa nám to nedarí? Na začiatku sme si kladli otázku, že prečo slovenské verejné výdavky nie je možné znižovať, zatiaľ, čo v iných krajinách to možné je, 5 až 10% v tom období. V slovenskej politickej scéne chýba odhodlanie pripraviť vyrovnaný rozpočet, ešte asi je to preto, že sme to ešte nikdy nezažili. Problémom je, že to nízko vysiace ovocie už bolo pozbierané a ďalšie šetrenie vyžaduje reformy. To je ten argument, my už šetríme na kosť, už sa viac šetriť nedá, s tým sa viac menej dá súhlasiť. Ako verejní zamestnanci v knižniciach, ktorí dostávajú 500 eur, tak im zobrať ďalších 100 eur by bolo náročné. Namiesto toho, aby sme si položili otázku, potrebujeme 10 štátnych verejných knižníc, tak vláda k tomu pristupovala doteraz tak, že zamestnancom tých 10 knižníc znižovala platy. Nie, my potrebujeme reformu, na tých knižníc stačí podstatne menej. Posledný bod. Vyrovnaným rozpočtom sa dopracujeme veľmi ťažko a ukazuje to aj súčasný návrh rozpočtu. Máme daňové prognózy, ktoré sú považované za realistické.
Ale ani jedna z týchto daňových, ani jedno zhodnotení tých krokov sa nepozeralo na situáciu, čo keď sa vráti rok 2009, čo keď na daňové príjmy alebo ekonomika neporastie o 3%, ale bude na nule, daňové príjmy klesnú. Naše rozpočty nepočítajú s možnosťou krízy, nemajú žiaden taký automatický mechanizmus, ako spomínal Peter Ganev, že by čas výdavkov bola rozpustená až v momente, keď vieme, že tá pokladnica sa naplní. Čiže ak do budúcnosti máme hospodáriť zodpovedne, tak už tá rozpočtová politika musí počítať s tým, že kríza môže nastať. To tam takýto element momentálne nemáme. Ďakujem vám za pozornosť. Teším sa na diskusiu.